Teraz ti ukážem auto, ktoré keď si v roku 1990, 91, 2 náhodou stretol, alebo sa ti objavilo v spätnom zrkadle a si išiel na Mercedese, alebo na nejakom Audi bežnom, alebo na čomkoľvek, sa tam prvom sme veľa nechodili, ešte na ničom poriadnom, Passat maximálne, Hondy, tak si buď si dal blinker doprava, si buchal hlavou do volantu, hlavne keď si ho stretol na okreskách. Takže čo to asi môže byť? Sleduj. Ford Sierra Cosworth. Auto z roku 1991, nahon na všetky 4 kolesá, 2-litrový 16-ventilový motor, výkon okolo 220 koní, keď si mal to šťastie vo sérii, tak si on jemne buchal do volantu. Výbava na tú dobu, pozeraj, lux, Recaro sedačky, vyhrievané čelné sklo, vyhrievané zadné sklo, hmlovky, elektrický šiber, klíma, 5 stupňová prevodovka, elektrické okná. Toto v tej dobe vôbec nebol štandard. A ja mám tu možnosť sa s ním sem tam povoziť. A je to fakt zážitok. Takže momentálne ide na prehliadku, ktorú absolvoval. Momentálne len tlmiče a podvozok. Ale to auto má 91 000 km, seriózny predošlý majiteľ. Poznáme sa veľmi dobre, takže po auto sa starám naďalej, je to radosť. Tak to pozná Sierru, tak napíš, či si zažil niekedy Coswortha, alebo mal si možnosť napríklad Escort. Ten som mal tiež. No ale Sierra mi tu ostala, tak sa teším.